Takže ľudia, veľká novinka v rámci povinného zmluvného poistenia. Na Slovensku je tá novela zákona. Po 30 dňoch, keď nemáš zaplatené, tak nielen, že ti padne, keď zabudne zaplatiť, nielen, že ti padne PZPčko ako zmluva, ale dostávaš automaticky aj do okresu pokutu. Je to pomerne mastné, je to od 120 € až do 900, podľa teda, aké máš auto, nákladiak a podobne. Takže obrovský pozor na to, stáva sa to veľmi často, eviduje sa na Slovensku až 300 000 aut ročne, ktoré nie sú poistené, čo je za mňa šialené číslo. 300 000 aut, takže neviem, že keď spôsobí nehodu, tak si to cáluje zo svojho, ale tentokrát mu hrozí ešte aj obrovská pokuta. A keď 2 roky nebude mať poistené vozidlo, tak to bývalo, že proste máš na dvore nejaké auto a na ňom nejazdíš, lebo je také, aké je, ale nechceš to zošrotovať, tak po 2 rokoch ti hrozí, že ti zoberú značky z toho auta a ide normálne do likvidácie, takže auto končí. Takže pozor na to. A riešenie je strašne jednoduché, pretože to sem tam príde poštou nejako do mailu, ja chápem, to sa proste stratí. Riešenie je jednoduché, vyplň kontaktný formulár, a to PZPčko ti nahráme do našej aplikácie, dostaneš tam notifikácie, niekto od nás sa ti o to stará. Ak by si náhodou bol tak, že predsa len si zabudol zaplatiť, tak ťa na to okamžite upozorníme, vyriešime to, porovnáme ti vždy najlepšie ceny, najjednoduchšie, aby si to mala. Proste žiadny stres s blbým PZPčkom. A pridaná hodnota veľká pridaná hodnota za mňa je likvidácia poistných udalostí. Je to strašne stresujúce, keď naráfáš, že máš tam nejakého blbá agresora ešte, ktorý ti to fakt nedá lacno. Húka tam po tebe, prší a neviem čo, proste šialené. Tak proste si tak vystresovaný, že 7 vecí zabudneš robiť to na 1000-krát, no proste komédia. Takže my to robíme v Maremi tak, že zavoláš mne, nevoláš rovno poisťovňu, zavoláš mne alebo niekomu od nás a likvidáciu poistnej udalosti proste necháš na nás. Buď prídem, alebo ti poviem presne, čo máš robiť, čo máš vyplniť, kde máš čo kliknúť, dám ti vzor k tomu a tak ďalej. Proste no stres. Takisto, jasné, poznáme ľudí, aj tých poisťovniach, tých likvidátori poistných udalostí, čo chodia po servisoch a podobne, tak ako robíme to denne, takže sme na seba tak nejak zvyknutí v úvodzovkách a tu a tam nejaká drobná benevolencia, myslím, že v rámci vzťahu je príjemná. Takže toto vieme na vás preniesť a dobre bude. Takže pozor na PZPčka, je to dôležité. Tentokrát už aj s pokutou 120 € až 900. Čauky, mňauky.